Dekostar je disperzná interiérová farba najvyššej kvality s vysokou krycou schopnosťou, veľmi dobrou oteruvzdornosťou a vysokým stupňom belosti. Farba Dekostar má všestranné využitie a je vhodná do bytov, domov, kancelárií či verejných priestorov. Vďaka svojim vlastnostiam a odolnosti proti dezinfekčným prostriedkom je tiež vhodná do medicínskeho prostredia. Neobsahuje škodlivé látky a je certifikovaná aj na použitie v potravinárstve. Výhodou tejto farby je aj možnosť jej aplikácie pomocou striekacích zariadení. Vďaka svojmu zloženiu a perfektnému krytiu farba dokonale prekryje aj nasiakavé povrchy, akými sú sadrokartón či sádrové omietky. Navštívte našu stránku a zistite o produkte viac. Sidvest. Váš profesionál vo svete farieb, lakov a omietok.